tu je Zem, tu je jeden slnko, planéta Zem, pomôžte. A tak 3-krát a to je všetko. Takéto správy vysiela Ujo Edo zo Šídu do vesmíru, aby chránil ľudstvo. Normálne sa maso skrájal, dole hovorí, budeš aj ty chorá a ja chorá. Tak aj ona je takisto chorá ako ja. Teraz leží Edo na posteli a lieči sa, takto má však viac času na príjem signálov z vesmíru. Ako zapnú nahle, ja normálne slyším. A šumí, šičí a ešte lepší sa cítim. Edo vraj pravidelne komunikuje s ufónmi. Takí modrí, krásni boli. A 3, tak. Ale pol meter len bol, to nedaleko od hlavy. Edovým poslaním je chrániť Zem, teraz hlavne od slnovratov, vedci by im vraj mali venovať zvýšenú pozornosť. Furt len slolovna. A to je konec sveta, oni to nevidia. A oni to necítia. Edo je presvedčený o tom, že v roku 2011 sa rozhodne, či bude koniec sveta alebo nie. Ak nastane, tak by sme sa vraj mali presídliť na mesiac a vybudovať tam nový svet. Strojovne spraviť. Taký strojovne, originál strojovne. Mali by sme začať s baranmi, podľa Eda oni sú základom založenia novej planéty. Barany tam nahodiť, alebo barany tieto loj. Energia furt by mali oni. Furt stále by mali. Aj prírodu by mali. A ten príroda by sa schoval tí barana. A barany furt stále by sa ondilo.